Už po 5. krát Slovenská nadácia srdca spolu so svojimi partnermi organizuje kampaň Most – Mesiac o srdcových témach. Kampaň je zameraná na vzdelávanie obyvateľstva o najzávažnejších rizikových faktoroch srdcovo-cievnych ochorení. Počas celého mesiaca sa v medicínskych kruhoch zameriava pozornosť na problematiku srdcovo-cievnych ochorení, ktoré sú ešte stále príčinou najväčšieho počtu úmrtia v našej populácii. Ohrozené sú stredné i staršie vekové skupiny, na ktoré dlhšiu dobu vplývajú rizikové faktory. Medzi najrizikovejšie faktory v našej populácii patrí hlavne fajčenie, vysoké hodnoty tukových látok v krvi, cholesterolu, triglyceridov, nadváha a nie príliš aktívny spôsob života v našich podmienkach. Ak máte 35 a viac rokov, je najvyšší čas zamyslieť sa nad stavom svojho srdca a ciev a preventívne navštíviť lekára. Aspoň 2-krát v priebehu roka podrobiť sa základnému lekárskému vyšetreniu, skontrolovať EKG záznam, kontrolovať hodnoty tlaku a takisto aj kontroly laboratórnych parametrov. Mesiac o srdcových témach vyvrcholil na celom Slovensku Dňom srdca. Do tohoto masového podujatia, garantom ktorého je Slovenská nadácia srdca a Slovenská kardiologická spoločnosť, sa zapojili aj pracovníci Michalovského úradu verejného zdravotníctva. Dnes sme prišli tu na mestský úrad s našou tzv. Meracou stanicou pri príležitosti teda Svetového dňa srdca. Poskytujeme vlastne klientom alebo záujemcom bezplatné zmeranie svojich hodnôt cholesterolu a tlaku krvi a pulzovej frekvencie a následne podľa teda tých nameraných hodnôt podávame aj odborné poradenstvo a rady v prípade potreby. Počas dňa srdca v Michalovciach vyšetrili pracovníci regionálneho úradu verejného zdravotníctva 60 ľudí. U 15 zistili hypertenziu, u 20 namerali zvýšenú hodnotu cholesterolu. Zhruba 2/3 týchto ľudí neboli na uvedené diagnózy liečení. Takéto náhodné meranie im preto pripomenulo, že je najvyšší čas navštíviť lekára.